V rámci projektu modernizácie vzdelávacieho procesu pripravilo gymnázium Partizánske pre svojich maturantov kariérny deň. Študenti, ktorí sa práve pripravujú na výber svojej budúcej vysokej školy, sa stretnú s absolventami gymnázia, študujúcimi po vysokých školách na Slovensku a v zahraničí. Jedným z najťažších rozhodnutí dospievajúcej mládeže je výber vysokoškolského štúdia. V súčasnosti univerzity na Slovensku a v zahraničí ponúkajú veľké množstvo študijných odborov a maturanti sa v nich často len veľmi ťažko orientujú. Cieľom dnešného dňa je určite našim maturantom priblížiť možnosti štúdia na rôznych vysokých školách, rôznych odborov, aby mali predstavu, čo ich čaká, aké študijné odbory sa tam nachádzajú a čo všetko musia spraviť v ďalšom štúdiu, aby sa na danú školu dostali, prípadne pevne veríme, že ju aj úspešne ukončili. Čo očakávaš od dnešného dňa? O stretnutie s vysokoškolákmi, ktoré mi môže pomôcť a najmä ozrejmiť situáciu, ktorá ma čaká na vysokej škole. Stále neviem, kam by som chcel ísť na výšku a tým pádom vlastne takéto niečo by mi mohlo pomôcť vlastne v rozhodovaní. Tak chcem sa najmä dozvedieť od študentov bývalých našho gymnázia, že vlastne ako sa im študovalo na tých školách. Zistím, ako to prebieha na tej vysokej škole, na ktorú chcem ísť študovať. Absolventom gymnázia v Partizánskom je aj primátor mesta Jozef Božík. Vo svojom príhovore zaspomínal na časy strávené v školských laviciach a na svoje vysokoškolské štúdium, ktoré presne naplňalo jeho záujmy a predstavy o verejnej správe a sociálnej politike. Približne 80 maturantov postupne sledovalo prezentácie 8 absolventov gymnázia, študujúcich na univerzitách v Českej republike a na Slovensku. Priblížili systém prijímacieho konania, systém výberu predmetov, možnosti ďalšieho štúdia v zahraničí, študentské mimoškolské aktivity a viacerí sa zamerali na to najdôležitejšie – uplatnenie v praxi. Dôležitým faktorom pri príprave na vysokoškolské štúdium je aj výber voliteľných predmetov v maturitom ročníku, ktoré nie sú len prípravou na maturitu, ale aj na prvé roky štúdia na vysokej škole. Keď sme sa v prestávke spýtali absolventov, čo gymnázium Partizánske dalo im, všetci sa zhodli v jednom. Štúdium na našej škole ich pripravilo vo všetkých smeroch. V mojom prípade to bolo trošku špecifickejšie, lebo ja som ešte v 4. ročníku nevedela, kam chcem ísť ďalej, ale tým, že som v podstate mala všetky predmety, štátnicovala som teda iba zo 4, ale učila som sa všetky predmety, tak som si mohla vybrať akúkoľvek školu chcem. A to gymnázium v Partizánskom má natoľko vysokú úroveň, že ja som nemala problém sa dostať na akúkoľvek vysokú školu, ktorú som si vybrala. A mala som šťastie to, že sme vlastne mali aj tú možnosť, že sme mohli študovať samostatne psychológiu na gymnázium, čo bolo veľké plus. Aj keď to porovnám s mojimi spolužiakmi, mali psychológiu možno len tak okrajovo v rámci náuky o spoločnosti. My sme mali tú možnosť, že sme mali čistú psychológiu v poslednom tom 4. ročníku, čo mi dalo taký, dá sa povedať, krok dopredu, že som videla možno trošku viac za roh. A vo všeobecnosti mi gymnázium pomohlo, čo sa týka učenia, pretože som sa na gymnáziu naučila učiť a to som využila pri skúškach. Nemala som problém fakt asi so žiadnou skúškou. Dalo mi hlavne matematiku a deskriptívnu geometriu, ktorú som mala na prijímacích skúškach, bez ktorých by som sa teda neobyšla. A myslím, že ešte ma dobre pripravilo na štúdium v zahraničí, tým, že mi dalo dobré štúdium angličtiny a mohla som teda využiť študijný program Erasmus. Ten základ, ktorý som dostala na hodinách počas tých 4 rokov, bol natoľko dobrý, že mi to pomohlo spraviť príjmačky a dostala som sa medzi 350 najlepších študentov. V tom čase sa hlásilo asi okolo 2,5 tisíca. Čiže bolo to veľké sito. Sú aj iné gymnázia na Slovensku, sú aj iní dobrí študenti na Slovensku, ale určite z toho gymnázia v Partizánskom sú natoľko dobrí študenti, aby tie skúšky na vysokú školu zvládli. Príprava budúcich vysokoškolákov je náročná. Každý z nich potrebuje hlavne podporu svojej rodiny. Ako finančnú, tak aj psychickú. Viacerí prednášatelia si spomenuli na svoje ťažké prvé mesiace a skúsenosti so získavaním tých správnych informácií. Dnes však už vedia, že základom úspešného zvládnutia zápočtu či skúšky alebo odovzdania semestrálnej práce je nebáť sa pýtať. Nielen učiteľov, ale hlavne spolužiakov z vyšších ročníkov, ktorí ich ochotne nasmerovali, na čo sa zamerať, ktorú literatúru si zohnať alebo čo vypustiť. Počas kariérneho dňa mali tohtoroční maturanti možnosť získať základný prehľad o vysokých školách, ktoré sa najčastejšie objavujú v prihláškach.
Koľko z vyslovených informácií dokážu využiť, záleží už len na nich. Do maturít ostávajú necelé 4 mesiace. V marci sa kolotoč rozbehne naplno. Kariérny deň určený maturantom však nebol posledný. Máme záujem študentom naďalej prinášať takéto možnosti predstavy škôl aj v budúcich rokoch, takže predpokladám, že takéto podobné kariérne dni vytvoríme aj v rámci našej školy aj v budúcnosti.